Je tak dosť vecí, čo mi prekáža. Prekáža mi napríklad to, že robím v závode Sandrik, ktorý chátra, ktorý proste ide strašne dole vodou. A ja neviem, ako to je jediné, čo ma tak, že proste aj ten rozvoj našej obce nejde tak, ako by tie niektoré dedinky, tak na Dolniakoch sú oveľa krajšie, oveľa viacej sa tam robí. No ale možno je to všetko otázka peňazí, ako všade. Ale inak ako som tu viac menej spokojný. Takže ste spomínali nejaké rekonštrukcie, ak som to teda pochopila správne. Máte nejakú konkrétnu predstavu, že čo by sa malo tu spraviť? No, napríklad športový areál by sa mohol zrekonštruovať. To je to len chátra potroška, ako robia sa tam nejaké drobné opravy, ale ono by to chcelo nejakú komplexnú rekonštrukciu. A možno tak cesty sa volá, čo porobili. Tak myslím si, že ešte to není tu až také najhoršie. Bývalý závod Sandrik ako taký sa skladá z niekoľkých firiem. Bývalou nástrojárne vlastní a prevádzkuje firma Tomak, potom máme tam nákladnú dopravu Daro, bývalý Bendor, ktorý sa presťahoval do Žarnovici, teraz podľa nových informácií kupuje časť firma na spracovanie kovov, ktoré vyrába zábradlie, a časť kupuje zvolenská firma, kde by sa mal chromovať. S ďalšou časťou, to je vlastne od Bendorfu dole, je väčší problém, pretože tam budovy časť vlastní Sandrik bývalý, alebo Sandrik, neviem, ako sa teraz konkrétne volá. No a časť vlastní AVC Čadca, ktorá kúpila v rámci konkurzu tieto všetky ostatné budovy. Len problém je v tom, že pozemky pod budovami z časti, z väčšej časti patria súkromnej osobe, ktorá vlastne neviem, či sa dohodla alebo nedohodla, pokiaľ ja viem, AVC Čadca chcela tam investovať, len zatiaľ, pokiaľ nemá vysporiadané pozemky, odmietla do týchto budov investovať nejaké financie. Takže ostalo to zhruba pred 2 rokmi na mŕtvom bode, nakoľko my sme boli aj sprostredkovateľ týchto jednaní a snažili sme sa, aby sa dohodlo. A viem, že podľa posledných informácií stroskotalo tento predaj pozemkov na určitej cene, ktorú by som nechcel komentovať. Mm-hmm. Takže už ono, v podstate tie budovy sú, kvázi by boli všetky rozpredané a bolo by tam niečo, keby tie pozemky? Budovy ako také sú v súkromných vlastníctvách alebo v súkromných firiem a už konkurs ako taký prebehol, je uzavretý, len je problém v tom, že pozemky sú nevysporiadané pod tými budovami, kde chceli prevádzkovať nejaké firmy. Mhm. Takže tam by sa eventuálne celý ten Sandrik, ten areál mohol aspoň do budúcna, keď nie hneď rozbehnúť, hej, z takýchto drobných prevádzok? Ťažko povedať, pretože budovy ako také, ktoré si vieme predstaviť, niektoré tie nižšie, verím, mohli by sa rozbehnúť, ale tzv. M3, ktorá je najvyššia budova, ktorá je postavená tak, ako je postavená. Posledne, keď som tam bol, vnútri v tej budove je tak zdevastovaná, že neviem, či by statik alebo niekto posúdil v takom zmysle, že by sa tam mohlo ďalej pracovať, pretože tá budova podľa nových noriem alebo podľa týchto je tak zdevastovaná, že zrejme tam nebolo možné pokračovať ďalšej výrobe. A ďalšia vec je to, že tie budovy ako také podľa toho sú dosť veľmi energeticky náročné a vlastne sa to podobá aj tej preglejke, že bolo jednoduchšie tie budovy zbúrať a na tých miestach postaviť nové budovy. Takže ani nie. No, ale tak tých niektorých prízemných, ktoré sú jednopodlažné, maximálne dvojpodlažné, ešte teoreticky áno, ale v tých budovách, ako vrajím, bývala M3 najväčších, kde boli trojštvorpodlažné, je tá energetická náročnosť tak veľká, že zrejme tam nebude možné. A ďalšou vecou je to, že keď som tam bol posledne, bolo to v takom stave, že keď si uvedomíte, že vedenie dažďové bolo stredom budovy, a vlastne to vedenie dažďové bolo
upchaté a v zime to všetko zamrzlo. Pod budovu v podstate? Nie, keby len pod budovu. Išlo to vlastne tie komíny alebo vodovodné z vody, ktoré roztrhalo a dokonca voda išla priamo po schodoch touto budovou. Aha, aj tak dokonca, čiže... Takže tá budova je dosť devastovaná a vlastne tí, ktorí poznajú závod Sandrik a boli, odpracovávali tam niečo a boli vlastne tejto M3-ke, na začiatku tej budovy, kde boli odvíjačie svitkov a kde išlo, sa robili bandasky alebo odvíjali sa, tak vlastne tá strecha je prepadnutá a padnutá do stredu tejto budovy. Čiže už jednoduchšie zbúreň, ako si hovoril. Ako... Túto budovu určite, no, túto budovu konkrétne určite, pretože vraj je, neviem, čo by napovedal na to statik, ale vraj mi ja nie som statik, mm-hmm. To musel by sa vyjadriť tento plán. Jasne. No druhá časť otázky smerovala, bola taká všeobecná na obec, teda, že sa síce rozvíja, ale veľmi pomaly a sú aj krajšie obce, dediny, tak čo ty ako starosta na to, prečo nejdete rýchlejšie? Samozrejme, že mohlo by sa ísť rýchlejšie, to určite povedia aj druhí ľudia. Len treba si uvedomiť, že obec ako taká má, nie je to výhovorka, ale obec ako taká má od vlastne jedného začiatku do druhého 9 kilometrov a treba si určiť priority, kde začneme, ale postupné veci, ktoré sa dajú, sa robia. Treba si uvedomiť, že dosť nás dedina ako taká vymierala, preto sa vybudovali byty, nových 80 bytov, to nás tiež trošku zaťažilo. Obnovená je škola, škôlka a ďalšie projekty, ktoré sa pripravujú Majer Šachta, ale ešte raz vravím, že treba si uvedomiť, že dedina je taká veľká, aká je a som veľmi rád, že niektoré veci sa podarilo, aj keď niekomu sa to bude zdať pomalé, ale... Málo. Málo, ale je pravda, že dediny, ktoré ako na Dolniakoch, čo má pravdu, sú obkolesené okolo, dajme tomu, okolo jedného kostola, má 3, 4, 5 ulic, sa jednoduchšie buduje, ako rozťahané dedine, ako sme my. A keď si uvedomíme, že dedina ako taká má 46 km štvorcových, takže nie je to výhovorka, ale... Samozrejme, mohlo by sa aj viac. Plus ešte kopanice treba k tomu rád. No, tak patria. Samozrejme, že sú aj kopanice, ale vravím, že mohlo by sa aj viac, ale... Dobre, čo teda aspoň najbližšie sa chystáte urobiť ako obec? Čo by teda možno zlepšilo, možno to, takú tú kultúru? Posledne na poslednom zastupiteľstve viac menej bolo schválené odkúpenie tzv. Majeršachty, kde by sme chceli vybudovať nejaké múzeum alebo aj pre spoločenské miestnosti. A ďalej sa spracoval projekt na obnovu športového areálu, zatiaľ na športovej budove, kde už bol spracovaný statický posudok, pretože ak máte možnosť vidieť, tam sa nám vlastne zosúva tá terasa po ľavej strane, tak je tam spracovaný statický posudok aj s možnosťou, aká by mala byť realizácia. A v ďalšej fáze by mala sa s fondov ohľadne tepelnej stabilizácie alebo tepelnej šetrnosti alebo ušetrenia vlastne celá budova zatepliť, vymeniť okná, vymeniť palivovú základňu, potom elektriku vymeniť a hlavne čo sa týka tejto budovy, pretože dosť je tam náročná na energiu a mali by byť výzva, kde by sme sa chceli uchádzať na o fondy, na obnovu tejto budovy. Jasné, to bola vlastne aj tretia časť tej otázky, čo trápila toho nášho diváka, vášho občana, teda ten športový areál. Takže, ale rozprával si momentálne len o tej jednej budove, ale ten celý športový areál má niekoľko, teda aj budov, aj teda kurtov a ja neviem, koľkáren je tam a tribúnka a tak ďalej. To v rámci našich možností je vlastne opravujeme aj v rámci tých klubových oddielov, vlastne aj svoj pomocne si robíme. Bol zámer aj na miesto kúpaliska vybudovať halu ako multifunkčnú. Bolo aj, sme sa bavili aj s konkrétnym investorom, len nakoľko
Investor ako taký bol dosť hrubo osočovaný zo strany niektorých ľudí na obci. Povedal, že nemá záujem investovať. Cúvol, hej, z tohoto cúvol projektu. Od tohto projektu a budeme musieť hľadať ďalšie možnosti, ako využiť tento priestor. S tým, že podľa mojich zatiaľ informácií výzva na takéto športoviská by zatiaľ nie je, pokiaľ mám také informácie. Skôr ide o súkromné akcie, ale čo ja viem, tak zatiaľ momentálne čakáme, že by mohla byť nejaká výzva, ale zatiaľ, pokiaľ ja viem, tak na športoviska nie je ani informácie, ktoré mám, by nemala byť. Takže zatiaľ v úvodzovkách len teda tá jedna budova a kedy? Kedy sa bude realizovať tento projekt? Momentálne vlastne je zadaný na projekt, pretože tá, niektoré budú tie vlastne nárokovateľné položky a musíme si zobrať, že niektoré, ktoré nebudú spadať, budú nenárokovateľné položky, tak musíme riešiť to, že ktoré nárokovateľné položky budú, tak tie by mohli z fondových a nenárokovateľné by museli z vlastných zdrojov. A to sa ešte, ja ešte budem musieť dohodnúť aj s poslancami, že či budú vyčlenené prostriedky na obnovu a v akom objeme. A aby sme sa dohodli, že akým spôsobom sa to bude realizovať, samozrejme to, čo bude nárokovateľné položky, by mohlo ísť z fondových peňazí a tie, čo budú nenárokovateľné, či to bude rozdelené na niekoľko etáp, alebo budeme môcť si to dovoliť aj z vlastného rozpočtu. No ale chceš to predložiť už teraz, najbližšie, aby sa to budúci rok mohlo robiť, alebo v akom horizonte sa rozpráva? Rád by som, keby sme to predložili už do tohto rozpočtu, aspoň čas, alebo aspoň minimálne spolufinancovanie tohto projektu, pretože výzva vlastne niekto čas už beží a mala by byť aj budúci rok.